Dobrý deň! Bola to doba, čo? Čaute, moje meno je Kexo a ja vás vítam u nového videa na tomto kanáli. Toto som strašne dlho nepovedal, ale teším sa na ňo. Teším sa na ňo a je to nové video zo série... Je to nové video zo série Psychology, ktorú ste mali veľmi radi a tým pádom vám prinášam nový diel. Dával som vám hlasovanie na Instagrame o tom, o čom má byť nové video, aké má byť a tak ďalej. Rozhodovali ste o tom vy a odhlasovali ste si tému, ako na sebe makať a kde začať. Rozoberieme si ju do hĺbky, kde začať, ako na tom pracovať a nejaké tipy, triky. Dám vám do toho aj svoj vlastný príbeh a uvidíme, čo z toho vznikne. Anyways, za tú dobu, čo sme točili, čo bola fakt len chvíľka, však pokračujeme ďalej, nie? OK, uznávam, možno to nebola až taká chvíľka, fajn, ale mimo toho vychádzali pesničky. Dobre, fajn, chápem, ale máte tu vietor. Keď už sme pri vetri, mali by sme spomenúť aj to, že sa mu celkom darí. Prvé 2 týždne ste vy blázni dali vyše 5000 pozretí. Ďakujem vám všetkým, sú to úžasné čísla a Čau Kane, čau, počkaj. Ricky. Ja robím ešte fejkové účty na Spotify. Ale Ja? zober toho chudáka naspäť do pivnice. Nie, Aleš nie. Nie, ale nie. Brigádnici. Sekunda, spravíme s tým krátky proces. Máme momentálne vyše 250 mesačných poslucháčov na Spotify a ja sa nestíham čudovať, čo všetkého ste schopní. Ďakujem vám za každé zdieľanie, za všetko, čo vlastne bolo možné a nemožné. A som vám za to veľmi vďačný tým, že máme pre vás pripravené nejaké nové veci, nejaké nové srandy a pripravujeme ďalšie pesničky. Čiže sa máte na čo tešiť. Anyways, čo je na začiatku? Čo vlastne musíte spraviť ako prvé? Čo sa má stať preto, aby ste na sebe reálne začali makať? Prestali byť leniví, prestali strácať svoj čas s vecami, ktoré reálne nepotrebujete? Ako? Rozoberieme si to veľmi jednoducho. Na začiatku musí byť impuls. Ideálne z vašej strany. Prečo by ste mali začať? Stanovte si cieľ. Takže vy máte cieľ. Chcete sa stať profesionálnym čističom záchodov. Čo na to treba? A keď už viete, čo na to treba, začali ste? Ak ste nezačali, prečo ste nezačali? Z môjho pohľadu má každý jeden človek na tejto planéte niečo, za čím si chce ísť, čo chce budovať alebo čokoľvek podobné. Ale už len málo ľudí má reálne silu k tomu dojsť. Ale niekde sa musí začať. Veľakrát ale. Môže byť. Moja cesta, čo sa týka tvorenia hudby a plnenia si svojich snov, bola veľmi kostrbatá, ale začal by som svojim príbehom a do ňoho vkladal rady. Čo je na to? Začalo sa to v podstate veľmi jednoducho. Pracoval som na nejakej svojej hudbe na strednej, snažil som sa do toho dávať úsilie, čas. Točili sme klipy, vychádzali pesničky. Všetky ešte nájdete aj na mojom kanáli, okrem tých, ktoré sa zmazali, pretože neboli proste dostatočné alebo sa za ne hanbím. Čiže sú tam. Ale prišlo obdobie, pri ktorom som prestal natáčať. Prestal som vydávať videá a všetko vlastne, čo sa týka tejto internetovej sféry, šlo preč. V jednoduchosti povedané som priorizoval iné veci a dával som váhu iným veciam, či už to boli vzťahy, či už to bolo čokoľvek iné. Dialo sa toho strašne veľa, ale aby som to zbytočne nenaťahoval, je dôležité vedieť to, že aj keď náhodou prestanete, stále je vlastne cesta naspäť k tomu, budovať si to. Po niekoľkých rokoch skončil som na strednej, začal som pracovať v normálnom, reálnom, dospelom živote a uvidel som jednu storku od jedného môjho dobrého kamaráta zo strednej, ktorý sa neprestal venovať hudbe a stále sa hudbe venuje. Skrsla vo mne myšlienka. Chcel by som pracovať na hudbe. Skúsim mu napísať, možno to budeme vedieť sklbiť. A presne to sa aj stalo. Napísali sme si, stretli sme sa, nahrali sme prvú pesničku s názvom Vlastná reč a odvtedy sa to nejako ťahlo. Odišli sme spolu do zahraničia a makali na svojich veciach ďalej. Teraz spolu bývame v Nemecku a takisto makáme na svojich veciach ďalej. Život sa zmenil kvôli jednej storke. Takže keď dostanete impuls alebo uvidíte príležitosť robiť niečo, čo vás baví a niekoho, kto vás k tomu môže posunúť alebo kto vám vie pomôcť na vašej ceste a vy jemu a tak ďalej, skočte do toho po hlave. Najhoršie, čo sa môže stať je, že to nevíde a skúsite niečo iné. Máte nespočetne veľa pokusov na to snažiť sa splniť svoje sny, prosím. Ale vráťme sa k téme. Začiatky môžu byť veľmi kostrbaté. Nepôjde vám to ľahko, ľudia vás budú odsudzovať, budú sa vám smiať, budú vám písať nenávistné komentáre a väčšinou je to presne kvôli tomu, že v danej veci nie ste ešte profík, ale chcete sa ním stať. A myslíte si, že tí profíci počúvali týchto ľudí a neprajníkov? Myslíte si, že niekoho z tých úspešných ľudí zaujíma, čo si tí neprajníci myslia? Alebo si ten neprajník ty a klikol si na toto video len preto, aby si mi mohol dať dislike, ktorý tam aj tak nebude vidieť? Nech už si ktorýkoľvek z týchto typov, mám pre teba pár tipov a trikov. Na začiatku, tak ako sme si povedali, prvý bod, stanov si cieľ. Cieľ je úplný základ. Musíš
vedieť, za čím ideš. Pokiaľ nemáš cieľ, nemôžeš pracovať na bodoch, ako ho dosiahnuť. Takto proste nefunguje. A keď už máš cieľ, čo ďalej? Stanov si menšie ciele po ceste. Čo chceš dosiahnuť, čo chceš vybudovať. V mojom prípade to konkrétne bolo vydávať aspoň jednu pesničku za mesiac počas obdobia, keď budeme v Rakúsku. Čo sa podarilo? Bolo to tesné, takmer sme to nestihli, ale podarilo sa. A takisto aj vy, možno chcete takisto pracovať na hudbe, skúste začať písať, hľadať hudbu, čokoľvek, učiť sa o tom je veľmi dôležité, či už v takej tej teoretickej alebo praktickej časti vášho odvetvia. Ale principiálne snažte sa nájsť spôsoby, ako sa dostať k tomu, čo chcete robiť. Ale prečo sa vlastne nevzdávať popri tom všetkom? Veď ono to bude ťažké, ono to dosť pravdepodobne bude stáť veľa peňazí a ľudia vás naďalej budú odsudzovať. Však ale to nič nedosiahneš, nič tým nedocieliš. To by si sa mal na to vysrať, nie? Kože. Tak. To ja by som tiež robil, ale ja by som bol oveľa lepší jak ty. Tomuto ty hovoríš hudba, ty nemáš talent. Nemáš talent. Trikrát nepostupuješ. Ako sa s tým vysporiadať? Môj milý divák, je to veľmi jednoduché. Z časti sa s tým vysporiadaš sám, s tým, že si uvedomíš, že reči tých ľudí sú ti vlastne úplne zbytočné a nejak ťa nemusia ovplyvniť. Z časti sa tým budeš trápiť tak či tak, pretože vieme, že také reči dokážu ublížiť či už nášmu mužskému egu alebo proste komukoľvek, kto je citlivejší na takéto záležitosti. Ale aby sme sa veľmi jednoducho vrátili k téme. Čo bude tretí bod? Už sme si stanovili cieľ, už sme si stanovili tie kroky, ako sa k nemu dostať, alebo menšie ciele. Teraz je princíp asi len čas. Však? Presne tak. Ale musí to byť dobre strávený čas. Na kráľovej ulici zrob zelený. Aj keď si myslím, že na Slovensku máme veľmi mylnú predstavu o tom, čo je voľný čas. Na kráľovej. Well, aj takto sa to dá, že? Každopádne nie je nič zlé na tom sa občas zabaviť. Ísť von a užiť si s kamarátmi, vypiť si, alebo to je vlastne všetko. Asi neskúšať drogy, fakt nie. Ale dôležité je go with the flow. Proste sem tam sa niečo prihodí, ale tak či tak pokračujte vo svojej ceste. Zlepšujte sa, pracujte na sebe, časom vás to proste odmení. Tak ako ja som teraz mega šťastný za všetky tie ohlasy, za všetko, čo mi píšete, ako ma zdieľate, všetko to si moc vážim. A presne takisto verím, že tieto pocity budete zažívať aj vy, keď budete makať na svojich veciach, keď si budete plniť sny, budete pracovať na tom, aby sa raz plnili a každému z vás to prajem. A teraz, keď ste sa konečne dokopali k tomu niečo začať, nejaký ten váš prvý krok, impuls, ktorý má byť na začiatku, čo je skutočne dôležité pri makaní. Presne tak, milý divák. Je to konzistentnosť. A nielen tak hociaká. Pokiaľ vydávaš pesničky, stanov si deadliny, kedy ich chceš vydávať, kedy na nich chceš pracovať. Stanov si napríklad 2 dní v týždni, kedy máš viacej času a vtedy na to makaj. Pretože ľudí zaujíma veľa vecí, ale výhovorky medzi ne nepatria. A keď sa dostaneš do konzistentnosti, príde ti to normálne vtedy a vtedy pracovať a pracovať na svojich snoch. Je dobré tým začať. Takisto je dôležité si sem tam aspoň raz, 2-krát mesačne pripomínať, prečo ste vôbec začali. Čo je pre vás skutočne dôležité a čoho by ste chceli dosiahnuť, pretože to viete len vy. Chcete byť slávni, chcete byť úspešní, chcete byť bohatí, alebo proste len chcete mať fungujúci biznis. Dvere sú otvorené, bro. A fajn vec je, že dvere sú otvorené pre každého. Dúfam, že som ťa týmto videom nakopol sa na to aspoň z diaľky pozrieť, zamyslieť sa, čo práve baví teba a čo by si chcel alebo chcela vo svojom živote robiť. Každopádne vám ďakujem za zhľadnutie videa. Ďakujem aj Radovi s Alešom, ktorí mi pomohli pri nahrávaní. Takisto ma nezabudnite sledovať na sociálnych sieťach. Možno na budúce na Instagrame rozhodnete práve vy a práve váš hlas o tom, čo bude v ďalšom videu. Takže mi choďte hodiť follow, sledujte Instagram. Každý týždeň v sobotu bude vychádzať videjko. Toto videjko vyjde v nedeľu, lebo som tupý, chudák a nestihol som si to rozplánovať. Sledujte ďalej, bavte sa, buďte zdraví, zabite sa, ja neviem kam. Čau.